Buďte požehnaní, bratia a sestry, vítajte pri sledovaní stránky Budovanie cirkvi. A budovanie cirkvi je za mňa jeden z najdôležitejších momentov, alebo jeden z najdôležitejších povolaní, ktoré Ježiš dal, pretože všetci hovoria, že Ježiš povedal, choďte a kážte evanjelium každému stvorenstvu, ale Ježiš povedal aj, budujte mi učeníkov. A dnes by som chcel začať veršíkom, alebo pozrieť sa na koniec kapitol 11. Epištola svätého Pavla Židom, 11. kapitola. A keď si budeš čítať túto kapitolu, tak zistíš jednu vec, že Pavol hovorí o tom, že boli mnohí ľudia, ktorí mali veľkú vieru, ale vidím v tom, že mnohí míňajú to gro, tú pointu toho celého, čo Pavol chce vlastne v tejto 11. kapitole povedať, a není tým viera. Aj keď je celá o viere, ale keď to budeš čítať a budeš čítať s pochopením, zistíš, že Pavol na konci dáva to zjavenie, a to sú tie posledné verše. Že Pavol hovorí o Abrahamovi, hovorí o Mojžišovi, hovorí o Sáre, hovorí o mnohých božích mužoch, o Gedeonovi. A hovorí tam, že mali veľkú vieru. Ale potom hovorí, že oni nielen verili, ale oni pre svoju vieru zomierali. Ale potom Pavol na konci dáva to gro, to zjavenie, tak si poď pozrieť so mnou, Epištola Pavla Židom, 11. kapitola, 38. verš. Ktorých svet nebol hoden, blúdili po púšťach a po vrchoch a skrývali sa po jaskyniach a po dierach zeme. A tí všetci, hoci dostali svedectvo vierou, neodniesli si zasľúbenia. Pretože Boh predvidel čosi lepšie o nás, aby neboli bez nás zdokonalení. A teraz otázka znie, kto sú to nás? Že Pavol hovorí, že bez nás neboli zdokonalení. Bez nás to nedokázali. Neodniesli si zasľúbenia, lebo my čítame Bibliu, čítame Starý zákon, hovoríme o Mojžišovi, kážeme o Abrahamovi a hovoríme, že oni si odniesol zasľúbenia. A potom vidíme, že Pavol hovorí, že neodniesli si zasľúbenia. Hoci sa skrývali, utekali v jaskyniach, boli prenasledovaní, pílení, zabíjani, mali veľkú vieru, ale neodniesli si zasľúbenia. A potom hovorí, že bez nás nemohli byť zdokonalení. Ja sa pýtam, bez nás je kto? Bez Pavla? Nie. Bez nás znamená bez cirkvi. Teda Pavol hovorí jedno obrovské zjavenie. Že hoci títo mužovia boli úžasní mužovia Boží, nedosiahli dokonalosť kvôli tomu, pretože nepoznali cirkev. Teda bez cirkvi to nepôjde. Bez pastorov to nepôjde. Bez učiteľov to nepôjde. Bez prorokov to nepôjde. Bez apoštolov to nepôjde. Bez evangelistov to nepôjde. Bez diakonov, bez biskupov, bez služobníkov to nepôjde. Že bez nás nebudete dokonalí. A keď chceme vidieť cirkev, aká je, tak musíme pozrieť sa na realitu, na fakty. A každá cirkev sa dá zmerať dvomi spôsobmi, že spočítaš ľudí a spočítaš financie. A povieš, kde to je v Biblii, pastor? No, Biblia nám častokrát dáva počty. A v Hornej dvorane čakalo 120 učeníkov. A Ježiš sa zjavil asi 500 ľuďom, keď stal z mŕtvych. A keď Peter kázal, obratilo sa asi 3000 mužov. A asi nakrmil Ježiš asi 5000 ľudí. Keby neboli počty dôležité, tak Biblia by nedávala čísla. Ale Biblia zámerne dáva čísla, pretože chce, aby sme videli výsledky práce. Aby sme videli výsledok Petrovej kázne, keď kázal a obratilo sa 3000 ľudí. Teda je to biblické. Hoci poznáme prípad, kedy Dávid spočítal a Boh sa nahneval, že spočítal ľud, ale ide o motív. Teda cirkev spočítaš na základe jej silu, zistíš na základe dvoch čísel, a to je, koľko ľudí je v cirkvi a aké zbierky majú. A povieš, ale peniaze nie sú dôležité. No sú. Keby neboli peniaze dôležité, peniaze určujú silu cirkvi. Napríklad, keď sa pozrieš do skutkov apoštolov a vidíš, ako sa Svätý Duch zrazu začal vylievať, čo robili ľudia? Ľudia prinášali dary k nohám apoštolov. Prečo je to napísané, že nosili svoje majetky a dávali?
Boh poukazuje na to, že aká sila pomázania bola v tom čase, že aká silná bola cirkev, že ľudia boli tak zasiahnutí Duchom Božím, že ešte aj nosili k nohám apoštolom financie. Teda, keď chceš zistiť, aká veľká je cirkev, musíš pozrieť na dve čísla. Koľko ľudí a aké veľké majú zbierky. To sú dve hodnoty, na základe ktorých zistíš, akom stave je cirkev, akom stave je tvoja cirkev, pastor, akom stave je naša cirkev. Ja nevravím, že všetci musia mať mega zbory a mega cirkvy. Ani netvrdím, že sa má niekto cítiť menej cenný, keď nemá veľký zbor. Ale každý pastier chce mať veľké stádo. A je dôležité, aby sme poznali kľúče k tomu, ako má cirkev rásť. A cirkev rastie tak, že vidíš, koľko vás je, zistíš stav, zistíš, aké ste finančne silní a potom vieš zistiť diagnózu. Pretože keď pozrieš na cirkev, ktorá má mnoho ľudí, ale má malé zbierky, teda keď pozrieš na cirkev a má veľa členov a má malé zbierky, tak pastorovi to hovorí to, že není tu veľa zaviazaných učeníkov, ktorí sa rozhodli zaviazať a odozdať svoj život Bohu na 100%. A keď zase je málo ľudí a sú silné zbierky, to pastorovi hovorí to, že máš veľa silných učeníkov, ale není tam svetlo k tomu, aby sme mali zjavenie k tomu, ako vyrásť. A pravdepodobne učeníci sedia a spohodlneli. Neprivádzajú ľudí. Nepracujú prácu, ktorú by mali. Na základe týchto čísel vieš zistiť stav cirkvi. A v obidvoch prípadoch potrebujeme budovať učeníkov. V jednom prípade, keď je veľa ľudí a malé zbierky, vieme, že potrebujeme vybudovať učeníkov ich srdcia, posilniť ich vnútro. A na druhej strane, keď sú veľké zbierky, vidíme, že učeníci sú vybudovaní, ale sedia. A není svetlo v cirkvi k tomu, aby cirkev rástla. A práve o tom je táto stránka budovanie cirkvi, aby ste možno dostali nejaké slovo od Pána, alebo nejakú inšpiráciu, nejakú motiváciu k tomu, ako prísť k rastu, aby cirkev rástla. A ja sa už teraz teším na ďalšie časti, kedy budem vám hovoriť ďalšie a ďalšie zjavenia, ktoré som prijal o tom, ako treba budovať cirkev. Pretože sila myšlienky určí výsledok. Čím silnejšia myšlienka je, čím pomazanejšia myšlienka, čím väčšie pomazanie Ducha Svätého na myšlienka a vyučovaní, tým lepšie sú výsledky. Keď niekto vysiela len z obývačky a vidíme jeho tvár, to je málo. Chcem vidieť, v akom zbore si, kde chodíš, pod koho autoritou si. Ukáž nám reálnu prácu. Virtuálna práca není reálna práca. Je to práca, ale každý, kto je virtuálne na sieťach a vysiela, potrebuje byť aj vo fyzicky nejakom zbore, v nejakej cirkvi. Ak niekto je len virtuálne zapojený, za mňa to nie je cirkev. Teda je dôležité aj koho počúvaš. Vieš, že keď počúvaš toto vyučovanie, vieš, že sú tu reálni ľudia, reálne miesto, reálny zbor, reálna budova, reálne financie, reálne obratenia, reálne evangelizácie. To nie je len virtuálne. Toto je podpora reálnej práce. Základ práce je budovať učeníkov, mať s nimi vzťah, nájsť sa s nimi, byť s nimi spolu, ísť niekde spolu. A toto je len doplnok tejto služby. Ale gro celého toho sú tí ľudia, ktorí sú reálni. To nie je číslo na Facebooku zhliadnutí, to nie je číslo videní na YouTube, to nie je like, to nie je odber. To sú skutoční ľudia, ktorým Boh zmenil reálne život. To nie je číslo. To je skutočný život, skutočné dieťa Božie. Teda ja to zhrniem, o čom sme sa bavili dnes, je, že Pavol hovorí, že bez nás to nejde. Bez cirkvi nevieš byť učeníkom Ježiša Krista. Ak ti niekto povie, že môžeš byť učeník len tak cez internet, to je blbosť. V Biblii vidíme, že učeníctvo bolo vždy spojené s učiteľom. Elizeus nasledoval Eliáša. Učeníci nasledovali Ježiša. A keď ho stretli, povedali sa, Ježiš, ukáž nám, ako bývaš, kde bývaš, chceme vidieť. A on bol s nimi. On ich budoval. Keď bol lepší spôsob, Ježiš by to urobil lepšie. Teda bez nás to nejde. A potom, ako zmeráš silu cirkvi, je, že vidíš dve čísla. Počet a financie. A počet musí byť presný a pravdivý. Pretože mnohí majú klamlivé vyjadrenia a klamú o počtoch. A keď klameš o počtoch a nafúkuješ čísla, tak máš ducha klamstva a potrebuješ z toho robiť pokánie, potrebuješ sa z toho vyslobodiť. Takže dve čísla a za ďalšie je, že myšlienka je dôležitá. Kto ti rozpráva tú myšlienku? Kto ti kaže? Že či naozaj má to ovocie. Buďte požehnaní, bratia a sestry, na dnes to je všetko.
Ak by si nás chcel žehnať, na konci bude stále číslo účtu, bude QR kód, môžete nás požehnať. To nie je moje číslo účtu, je to číslo účtu cirkvi. A budeme veľmi vďační za vaše dary. A budem sa tešiť, že budete sledovať tieto vynaučovania, tieto časti, kde budem rozprávať rôzne zjavenia. A na budúce si niečo povieme o vetvách, pretože bez vetiev nie je možné, aby cirkev rastla. Každá cirkev potrebuje vetvy. Buďte požehnaní, šalom, pokoj. Ci premande Ježiš Týro, Svetoduchos, ti desmanzorandre miro, nemoci viver, desmanzor deva miro. Vičamange Ježiš Týro, Duchos, ci premande Ježiš Týro, Svetoduchos, ti desmanzorandre miro, nemoci viver, desmanzor deva miro. Ježiš tu dnes miro ilo, deva, tu sa miro samoro. Ježiš tu